Takže je to scéna, ktorú vás poprosím, aby ste nejako vtipne odabovali. Dobre. No tak ja už neviem, čo bude v ďalšom dieli. Ja neviem, už si ma trikrát podviedol. Ja som ťa trikrát podviedla. Tak ja som v 75. časti teraz. Koľkatka je čas? Koľkatka je teraz čas? 275? Alebo 276? 278? Alebo... Vieš čo? Si sopliak. Čo? Chcem staršieho. Chcem Jamricha. Počuješ? Ja viem, že Jamrich čo vie. Ja to presne viem. A viem to aj ja. Pozeraj sa na to, baby. Odpadni. Vidíš, odpadla si. Tak. Jamrich sa boskáva lepšie ako ty, ale... Prepáč, Dominika. Pozdravujem Dušana Jamricha. Ja neviem, kde si tam ty videla ruskú balalajku. Ale ja mne sa veľmi páči. Sa zdá nám takto boskáva. Áno. Prepáčte, mne sa divácky veľmi páčilo, že muž je tak presvedčený o svojom boskávaní, že potom povie, odpadni. No vidíš, odpadla si. Vedel, jak na to. Počúvajte, nechce byť žiadna režisérka z dubbingu, alebo čo, mňa to bavilo. Nedáte ešte niečo? Akože dajme ešte jedno, nie? Nedostala som to. A koho je to vina? No, zasa ja tvoja. Ja úradníka v tom, kontrate je v tom úradník. Úradník, Jožko úradník, ktorý si išla vo vlaku, rozumieš? Si ste v jedálenskom vozni a tam sa to stalo, predpokladám. Vieš čo, strašne ma nudíš. Hej. Ja už neviem, čo mám na teba It's ahoj, such pani. An honor. Je to taká čest. Horror? Honor. No, čest. Honor. I knew she is a wonderful actress. Že je výborná herečka. I knew so many things about you. O tebe toľko vecí, ale nevedel som, že robíš také zvuky, keď sa boskávaš. Come from inside, you know. Slovak Casanova. Je to slovenský Casanova. Come from inside, you know. It's like, je to tak znútra. It's intense. Mal vypražaný sír. Spýtaj sa, že som pekná aj naživo. Že, že teraz si zapisuje. For your acting, pre svoje herectvo sa teraz veľa naučil. Dominika is asking a question if she's pretty even alive when you see her. Pýta sa, že či je pekná aj naživo. She's prettier. Okay. Ještě krajšia. Oh, feng shui. Yeah. Feng shui. Feng shui. A on? Oh, Facundo. In Slovak, please. Slovenský. Ty si perfecto herec, actor, and perfecto human for me. Thank you so much. Thank you so much. On má krásnu ženu a deti. Have a beautiful wife and children. Ja ho sledujem na Instagrame. She's following you on Instagram. You have they a beautiful life. Hello to you. Všetci ťa pozdravujú a všetci ti gratulujú. Yes. Oh, ďakujem. Thank you. No, aké sú tvoje dojmy teraz? Povedz. Čo to? Ja, nie je zle. Máme mu to preložiť. Toto. Od šoku. Ja si šokrutá, hej? No a jasné. Takže si to asi nečakala. Ne? Nie, vôbec. Boha. Vieš to, keby ste mi tu doniesli Leonarda DiCapria, bym... Did you understand Leonardo DiCapria? A bit. I only have to say one thing. Musím povedať jednu vec. Only one thing. Jednu vec. Where's the camera? Kde je kamera? There. Yeah. In your face, Leo.
In your face, Leo. To bolo pre Leonarda DiCapria, ktorý nás samozrejme sleduje. Je, prebačte, po toho. Jaj, duše. Zapotím na dose. Nice. Leo is watching us, Leona sleduje. For the last time, posledný krát. Povedz mu, že keď som šťastná a sahambím sa mi potí nos, a že už je to tu. When she's happy and when she's ashamed, she sweats on her nose and it's already, it's happening. I know I can get something for you then. A viem, že môžem ti niečo dať. Čo? Darček? The gift it's or what? Something to... niečo dá yes, otepka. Please, this! Yeah, yeah. Hello, me. Yeah. Počuj, opýtaj sa ho, či si nemôžeš nechať ten šál, že by sa tak ňuchala po večeru. Spýtaj sa, je to také slovenské. Je také slovenské. Ja, a jak sa o to mám spýtať? Normálne, je to taký povedz. Povedz, že to je taký slovenský zvyk, že si vždy vypýtaš nejaký odev od hostia. Oh. We have a tradition in Slovakia. Yeah. Yeah. Should I be afraid? No, we always ask for a piece of clothes. Your, of you. Of friends. No. We just thought that you could keep the scarf for Dominika so she can fall asleep Facundo, with Facundo. It. You know, this is in Argentina. No, but this is... Akože my tu švandujeme. We are making a little... we are laughing. But this is a child or young person dream come true. Akože tu sa niekomu splnil sen. A teenager dream came true now. Yes. Actually, it's incredible to be able to go far from your home one day because of... Of TV shows that you did so many years ago. Ísť tak ďaleko z domu kvôli televíznej relácii, ktorú ste robili tak dávno, pred toľkými rokmi a niekoho potešiť. To je neuveriteľné. Že vieme, čo sa stalo vo svete s tým, čo sme urobili, kde všade sa to vysiel. A mať tú možnosť prísť sem. A takúto herečku a takúto umelkyňu a takúto osobnosť potešiť. Thank you so much. Ďakujem veľmi pekne. Thank you. Thank you very much, Facundo. Dano. Yeah. Nechceš si vypýtať bondu? Čo? Bondu nechceš? Chcem, ale urobím to vzadu. Dobre, Bondov, ja si vypýtam potom. Nie, pred kamerami, príde mi to trápne. Thank you so much. Myslím, že to bolo veľké prekvapenie, teda hlavne pre Dominiku, ale nie len. Myslím si, že pre veľa divákov, že teraz si zasiahol akože jednu, ako celú generáciu ľudí, ktorí nás teraz sledujú. Takže thank you for all the people, not just for Dominika, but for all your fans in Slovakia who are it's watching now. Me, it's an honor for us. And thank you for bringing me here to say hi in first person, because it's not just a video or just saying hi from the other part of the world. Ďakujem, že si vlastne zapričinila to, že som mohol prísť povedať osobne dobrý deň a pozdraviť vás, lebo to nie je len nejaké video, ale že som prišiel naozaj osobne, lebo to je naozaj skutočné priateľstvo. On je taký super. On je úžasný. Ja si to dopozerám. Už nech ide preč. Už nech ide preč. Už nech ide preč. Dámy a páni, pákom do Arana. They told me that we were going to do... I was brought here also to do the last part of the scene that you have already seen now. That part. Aha, že povedali mi, že tu máme ešte dotočiť tú poslednú časť tej scény, ktorú ste akurát ukazovali. So, are you ready? Si pripravený? Veď, ale vieš, jak sa to... Thank you so much. Thank you so much. Kde dnes spí Facundo? Čože? Kde dnes spí Facundo? Chcel by som mu niečo navariť.